Malý moment ešte, prosím. Ja by som iba poprosil potom iba od jedného otázky nejakú, že aby som... Pán Božanský, práve preto sa vás chcem aj hneď opýtať, aká bola noc, my skúste povedať. Okolo jednej sme došli na hotel s kolegom, takže až do jednej z 20 sa odopoledne prebiehali úkony. Ako to včera teda prebiehalo, skúste nám povedať, to bolo naozaj dlhé vypočúvanie? Počas celého dňa pán Naláč poskytol z tých svojich pozícií, ktorý súčinnosť začiatokrát, ktoré možno objasním všetky skutočnosti, ktoré boli uvedené v predmetnom uznesení. Nemyslíme si, že konkrétne táto zložka NAKY by postupovala nejakým účelovým spôsobom, avšak celé to uznesenie, ako bolo podľa nášho názoru vytvorené alebo ako vzniklo s odstupovaním iba podľa nášho názoru čiastkových informácií a je veľmi pre mňa podozrivé. Ako bude pokračovať teraz? On je zadržaný a čo teraz sa bude diať? No teraz dneska od rána prebiehala konfrontácia, nakoľko vyšetrovateľ k tomu prístupu musím povedať veľmi korektne a potvrdil nám, že sa snaží odstrániť všetky nejaké kolúzne dôvody, ktoré by mohli existovať v rámci 48 hodín zadržania. A prebiehla dneska konfrontácia od rána od 8. S kým? Ako to vidíte ešte? Nebudem hovoriť, že s kým. S inými obvinenými? S inými obvinenými. Ešte sa teda opýtame, ako to vníma pán Aláč, nám povedzte toto zadržanie hlavne. Vníma ho zatiaľ, takže ako procesný úkon je nevyhnutné objasniť všetky akékoľvek prípadné podozrenia. On všetky takéto obvinenia odmieta. To obvinenie je pre mňa úplne nepochopiteľné, nelogické, je nepredstaviteľné pre mňa, aby nejaká zločinecká skupina mohla existovať v čase, kedy je pán Čolinský vo väzbe, kedy pán Aláč nepozná hlavu tejto zločineckej skupiny, nikdy som nebol v kontakte, nepozná rovno prvého podriadeného v tej zločineckej skupine, čiže je to úplne akože nemysliteľné. Čo sa bolo, ako to ešte vidíte, ako dlho to podľa vás bude? No tak dneska bude prebiehať výstup pána Čolinského, ten ja si myslím, že má veľa čo povedať v tejto veci, nakoľko účelovo do konania, ktoré ešte prebiehalo na iných zložkách NAKA, predtým ako to bolo odstúpené sem, boli vypočúvaní svedkov v pozícii svedkov, osoby, ktorým je vo veľkom konflikte, a to pán Beňa a pán Mako, ktoré neboli žiadnym spôsobom skonfrontované s tým, že v tomto konaní veľmi účelovo vypovedajú v rozpore s tým, čo vypovedajú v iných konaniach. To znamená, že čo sa týka pána Aláča, on v rámci tohto obvinenia on odmieta absolútne? Odmieta absolútne, preto aj dneska ono prebehla konfrontácia a to obvinenie je úplne scestné. Objektívne sa také skutočnosti nemohli stať a je to úplne nepredstaviteľné. Preto ani sme včera nedávali žiadne vyjadrenia k tomu, aby sme nič nemarili. Dneska tým, že ešte nám vyšetrovateľ potvrdil, že ostal zadržaný minimálne na najbližší jeden deň, aby bolo možné odstrániť akékoľvek rozpory, tak je to asi taký je ten stav. Dá sa pripraviť? Možno vo stavu k všetkým trom bodom toho uznesenia je to objektívne nemožné, aby sa také skutočnosti stali. Pripravujete sa aj na tú eventualitu, že by úrad špeciálnej prokuratúry teda dal súhlas na stíhanie väzobné? Pripravujeme sa na tú eventualitu. Priznám sa, že neviem si to predstaviť, že by taký súhlas dal niekto. Ja si toho času neviem predstaviť, že by niekto konštatoval postavu k nášmu klientovi vôbec tú dôvodnosť akéhokoľvek takéhoto obvinenia, nakoľko skutková veta je vymedzená zločineckej skupiny od roku 2016. Pri tom samotnom usnesení sa uvádza potom iba prelom rokov 2020-2021. Ja si naozaj musím priznať, že si neviem predstaviť aj po dnešnej konfrontácii medzi iným obvineným akúkoľvek dôvodnosť takéhoto uznesenia. A to, čo sa mu kladie za vinu, môžete tak nejak možno že ľudovo prerozprávať? Kladie sa mu za vinu to, že mala byť nejakým spôsobom účelovo vytvorená nejaká správa, ktorá mala byť predložená vyšetrovateľom inej zložky policajného zboru, a na základe tejto správy mali byť účelovo obvinení pán Zeman a spol a pán Čurila a spol. Pána Čulinského by ste mali obhajovať, budete ho obhajovať? Áno, teraz sa budem vrácať na úkon. A pán Aláč odstúpi z funkcie? No, nemyslím si, že by toho času vôbec zvažoval takéto čokoľvek, neviem si to predstaviť. Ako ja keď som pred pár dňami, neviem keď to bolo, pozeral tlačovú konferenciu pána prezidenta policajného zboru, keď hovorilo o počte svedkov, počte strán a o utajovaných svedkoch,
keď som si prečítal uznesenie a videl som, o akých svedkoch sa rozprávame, o akých výpovediach, tak je to pre mňa úplne absurdné. Je to úplne absurdné, že takýmto spôsobom obvinia riaditeľa silovej zložky. Mne to príde ako účelové postresné opostanie mimo služby. Takže ste presvedčení, že pôjde na slobodu? Ja som presvedčený o tom, že pôjde na slobodu. Jedine pokiaľ akože je kolúzne dôvody, akože pokiaľ OČTK majú nejaké dôvodné pozozenie z nejakého možnosti obtýňovania, samozrejme uvedomujem si, že klient je riaditeľom jednej z bezpečnostných zložiek, ktorá proste akože má v médiách meno, aké má, a proste by sa mi ju nejakým spôsobom takto prezentujete, že nie je úplne najšťastnejšie, si myslím, a preto verím, že v rámci 48 hodín sa im podarí odstrániť všetky kolúzne dôvody a dopravia všetkých nevyhnutných svedkov, ktorých vypočuť chcú. Ani čo dneska mne hrozí? Vzhľadom na to, ako je vymedzené to uznesenie, ja si neviem, ako naozaj ja si neviem predstaviť, že niekto akože v takejto veci by väzobne konal na Slovensku. A čo očakávate od výpovede pána Čolenského? Viete nám niečo povedať? No ja očakávam, že dnes si veľmi veľa svetla akože do toho účelového zhromaždenia dôkazov na iných zložkách, na toto bolo odstúpené na toto oddelenie. Dobre, ďakujem pekne.